барыня, барыня. Miloš, je 23. mája 2013. Tento týždeň si sa vrátil z medzinárodnej konferencie Fóra v bieloruskom meste Mogilev. Mohol by si v krátkosti povedať zo pár slov, akej tematike sa konferencia venovala? Konferencia sa venovala tradičnej ľudovej kultúre a národnej a na túto tému vlastne aj odzneli všetky príspevky, ktoré tam boli prednesené. Čo znamená tradičná kultúra? Tradičná kultúra znamená kultúra, ktorú sme zdedili po svojich otcoch a táto kultúra tradičná, my ju vnímame vlastne cez spev, tanec, remesla a podobne. Потому что сегодня к нам в Могилев, в Могилевскую область, приехало очень много замечательных, я могу так сказать, я хочу так сказать, замечательных друзей. Действительно друзья. Наши коллеги из 13 стран. И мне сегодня приятно то, что присутствует каждая область нашей страны. Поэтому я хочу поблагодарить и пожелать хорошего пребывания на форуме. И та дружба, которая у нас уже укрепилась, платформа, она будет очень крепка, очень сильна. И знаете, что мы, могилевчане, мы, белорусы, вас очень любим и дорожим нашими отношениями. Спасибо вам огромное. Размещая на базаре, то продавати, собрались мужики, мы стали ругать, собрались мужики, мы стали ругать. Что только, девалка смутилка, самая самая, девая смутая, самая самая, девая смутая. Z koľkých krajín boli delegáti konferencie? Koho zastupovali štát alebo nejaké regionálne centrá, súkromný sektor? Zúčastnilo sa tam 14 krajín, včetne Bieloruska. Môžem v rýchlosti vymenovať Azerbajdžan, Arménsko, Bielorusko, Bulharsko, Holandsko, Litva, Moldavsko, Poľsko, Rusko, Slovensko, Turecko, Ukrajina, Estónsko. Čiže bola tam taká široká paleta tých... Takže nielen slovanské krajiny, ale aj iné krajiny Európy. Áno. Za Slovensku ste sa konferencie zúčastnili dvaja. Obidvaja ste zároveň členmi občianskeho združenia Slavica, ktoré sa venuje šíreniu slovanskej kultúry a vzájomnej spolupráci krajín alebo území, v ktorých žijú Slovania. Kto bol tvojim druhým kolegom za OZ Slavica? Druhým kolegom, ak teda ho môžem nazvať kolega, bol Drahoš Daloš. Je to vlastne známy slovenský výrobca tradičných hudobných nástrojov. A on teda tieto nástroje nielenže vyrába, ale aj hrá na nich. S tým, že vlastne túto hru predviedol aj na konferencii, čo malo veľký úspech. Takže Drahoš Daloš na konferencii vystúpil aj s nejakým príspevkom? Vystúpil s príspevkom pastierské hudobné nástroje a pastierská kultúra. S tým teda, že hral na nástrojoch, ktoré on osobne vyrobil. Spomeniem fujaru, gajdy, píšťaly. Teda bolo tam viac tých píšťal aj gajdy a samozrejme ako taký najcharakteristickejší nástroj, čo je fujar. Drahoš Daloš vraj pomohol dostať fujaru ako zápis do knihy UNESCO, alebo?
kultúrneho dedičstva? Pričinil sa spolu samozrejme s ostatnými ľuďmi o to, aby bol tento nástroj aj zapísaný do zoznamu UNESCO. Konferencia trvala 4 dni od 16. do 19. mája a určite ste si na nej vypočuli veľa zaujímavých príspevkov. Okrem účasti na konferencii ste mali aj nejaký sprievodný program? No, sprievodný program bol veľmi bohatý, ako aj samotná konferencia alebo fórum. Niekoľko akcií sme absolvovali v meste Mogilev, boli to rôzne výstavy krojov, ručných prác, výšiviek. Čo ja viem, charakteristické je, že v Bielorusku sa hodne venujú výrobkom zo slamy, ako je napríklad táto bábika, alebo ako ju nazvať. A fakt to robia veľmi dobre, veľmi precízne, veľmi zručne. A takisto sme absolvovali rôzne vystúpenia folklórnych súborov. Boli sme v múzeu na výstave obrazov vynikajúceho ruského maliara Alexandra Šilavu. A takisto sme robili nejaké exkurzie po regiónoch a samotnom meste Mogilev. Vravel si, že keď ste chodili z jedného regiónu do druhého, že ste tam niečo zaujímavé zažili po ceste? No, bola tam taká milá udalosť. Sme vstupovali na územie iného kraja a presne kde bola hranica, bola zastavená premávka a ľudia nás tam čakali v krojoch a vítali nás chlebom, že sme vlastne vstúpili do ich regiónu. Chlebom a soľou? Iba chlebom. Je na to špeciálny chlieb na túto slávnosť vítania. Má takú sladkastú chuť, čo ja viem, ako u nás Vianočka. A je to chlieb upečený špeciálne len na túto príležitosť vítania. Маме дала спелую пафеньки зеленую, а за эту зеленую выйду замуж молодого. Konferencia sa teda konala v meste Mogilev. Koľko asi má obyvateľov toto mesto? Aké je veľké? No veľkosťou alebo počtom obyvateľov možno porovnať s našou Bratislavou. Podľa informácií od domácich má asi 370 000 obyvateľov. Je to pomerne veľké mesto, v ktorom je bohatá zeleň, parky, fontány, kultúrne stánky, bytové domy, fabriky, proste všetko, ako v takom veľkom meste sme zvyknutí očakávať. Ináč je to mesto, ktoré je dosť ďaleko od Nitry. Ako ste tam cestovali? Koľko to bolo kilometrov? No, vzdialenosť Nitry je cca nejakých 1400 kilometrov. Pôvodnú trasu, ktorú nám ponúkol kamarát Google, bolo na Krakov, Varšavu, kde sme sa mali vlastne stočiť na mesto Brest, ktoré je hraničné. Ale iný kamarát Drahoša Daloša, ktorý si v deň odchodu prišiel požičať kosačku, tak nás navigoval, aby sme čo najviac prešli po území Slovenska. Tak sme vlastne to absolvovali cez mesto Svidník, kde sme prešli do Poľska, a tam sme vlastne robili trasu od hraníc na mesto Žešov a Lublin. A odtiaľ sme sa vlastne potom z Lublinu sme sa už ťahali k hranici, prešli sme cez hraničný prechod a potom súbežne s poľskou hranicou sme prešli do mesta Brest a odtiaľ sme ťahali na hlavné mesto Minsk a mesto Mogilev. Takže toto bola vaša fyzická cesta a technicky ste sa vôbec ako na tú konferenciu dostali? Poznáš niekoho z Bieloruska, kto vás tam pozval alebo si spolupracoval s niekým už v minulosti?
Na konferenciu sme boli pozvaní mojim kamarátom Olegom Fedorovičom, ktorý je riaditeľ kultúrneho centra v meste Mogilev. Je to obrovské centrum, kde je asi 70 zamestnancov a vlastne oni sú tí, ktorí sa starajú o kultúru ako takú v meste. A on je vlastne človek, ktorý bol už v Nitre pozvaný na Dni Slovenov, ktoré sme robili asi 2 roky dozadu. A vlastne už na tomto stretnutí v Nitre padla taká dohoda, že návštevu vrátime a tu bola teda príležitosť tejto medzinárodnej konferencie, tak sme vlastne odišli do Bieloruska. V našich médiách je o Bielorusku veľmi málo informácií. Ako si vnímal tamajšiu krajinu, tamajších ľudí? Ľudia v Bielorusku sú veľmi príjemní, sú to nakoniec Slovania ako my. Boli srdeční, starali sa o nás. Ja som sa cítil veľmi komfortne, veľmi dobre. Nemal som pocit, že by tam som cítil nejakú nevraživosť voči nám. Naopak boli veľmi priateľskí, starali sa o nás a pomohli nám v každej situácii. Dokonca v Minsku sa stalo, že sme zabludili, keď sme cestovali tam a pán sadol do auta a išiel pred nami a vyviedol nás na okruh, aby sme sa dostali do Mogileva. Takže fakt, ako ľudia tam boli veľmi srdeční. Priateľské a pomocní. Čo infraštruktúra, diaľnice, cesty, mýto? Bielorusko, teda keď to porovnám s tou trasou, ktorú sme išli Poľskom, malo tie cesty teda lepšie vybudované, ale teda ja môžem iba hodnotiť to, že my sme išli po tej hlavnej autostráde. Tá vlastne viedla od hraničného mesta Brest na hlavné mesto Minsk a mesto Mogilev. Bola to normálna štvorprúdová diaľnica. Dvakrát na ceste sme platili mýto v cene 3 € a 3 €. Čiže keď si vezmeme, že sme prešli cca nejakých 600 km a porovnám to napríklad s Talianskom, tak tá suma bola smiešná. Vedľa diaľnice bola dosť hustá sieť čerpacích staníc, oddychových zón, motorestov, všade sa dalo platiť kartami, pohonné hmoty stoja polovicu ako u nás, čiže sme platili zhruba 70 centov za liter nafty. Як на ручку висігнала, спотикнулася і впала, що в томаті не біла, как я хлопцу не любила, а я хлопцу не любила, тільки быстро заходила до Симона, до Івана Кучерава, на Дем'яна. Гай, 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 зелененький, зато хлопця полюбила, що він молоденький. Ой, чарота, сака, чорний бров, козака, на то мать родила, как дівчина любила, а дівчина горлиця, да казуха горлиця, а казав я коров, як побачу на людям. Ой, ти мать моя, а я дочка твоя, треба було мені в житті, як маленька я була, а тепер я на велика, і мені треба чоловіка, ні старого, ні малого, а середнього, такого, дай, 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 дай. Taká zaujímavosť pre porovnanie, čo potraviny. Sú v Bielorusku tiež zahraničné potravinové reťazce, v ktorých je pochybná kvalita potravín, podobne ako je to u nás v súčasnosti? Čo sa týka Bieloruska, tie neviem posúdiť, či sú zahraniční investori, ale tie značky, ktoré som mal možnosť vidieť, nie sú ako u nás. Ale samozrejme sú tam aj veľké nákupné centrá, aj obchody. Potraviny majú domácej výroby, dokonca ich potraviny sa v Moskve predávajú ako exkluzívne potraviny, lebo teda dbajú na ich kvalitu a na to, aby boli čerstvé. No a sú, myslím, že v tretinovej cene ako u nás, ale kvalitou sú na vysokej úrovni. Znamená, že sú dosť sebestační v potravinách? Bielorusi sú sebestační, čo sa týka potravín. Na veľmi dobrej úrovni tam fungujú družstvá. Tieto družstvá sú vybudované, čo sa týka živočíšnej výroby alebo rastlinnej. Veľa sa tam investuje do toho a celkovo krajina na mňa pôsobila ako čistá, usporiadaná. Stredali sa obrábané polia s lesmi a s jazerami.
Čiže veľmi dobrý pocit. Chýbali mi tam možno trochu hory, ktoré sú u nás a u nich som ich teda nevidel. Že je viac rovinatá, hej? Čiže je to viac rovinatá krajina. Z takých reálií ešte, aká je asi priemerná bieloruská mzda? Vedel by si porovnať kúpyschopnosť bežného Slováka a Bielorusa? Čo som mal možnosť sa rozprávať s ľuďmi, keď vezmeme teda, samozrejme sú tam aj menej zarábajúci, aj viacej zarábajúci, ale ten priemer by mohol byť možno niekde na úrovni 200 €. S tým aj teda, že tie ceny a náklady na život sú tam oveľa lacnejšie, aj čo sa týka energií, nájmov. Čo sa týka bývania, mi bolo vysvetlené, že sú tam nejaké 3 možnosti, ako sa dostať k bývaniu. Je to buď teda, oni majú také pravidlo, že keď máš peniaze, kúp si ho sám, ten byt alebo dom. Keď máš peniazy menej, pomôžeme ti polovicou. Alebo teda, keď je to v záujme štátu, aby si že slúžiš nejak svojim povolaním, alebo máš si nejakým väčším prínosom pre štát, tak štát takýmto ľuďom platí tie byty. Ako je to so zamestnanosťou v Bielorusku? Lebo počul som, že sa v Bielorusku môže aj podnikať. Koľko majú nezamestnaných? Hovoria, že majú nezamestnaných na úrovni 1%, čiže zamestnanosť je 99%. Neskúmal som nejak hlbšie, čo sú to títo 1% nezamestnaných. Viac menej je to poľnohospodárska krajina, čiže gro ľudí pracuje v poľnohospodárstve, ale je tam aj strojárska výroba, hlavne v Minsku a v tých väčších mestách. No a majú možnosť ľudia chodiť pracovať aj von, v najväčšej miere teda do Ruska. A samozrejme je tam dovolené aj podnikanie, takéto menšie podnikanie, čiže sú tam aj súkromné firmy, obchody. Mal som z toho pocit, že je to normálne fungujúca krajina. Nevidel som tam nič výnimočné, čo by ma tam zarazilo. Vnímal si tam nejaký stres z obav z budúcnosti, ak je to často u nás niekedy? Alebo... Necítil som tam takéto veci, ľudia boli veľmi príjemní, srdeční, nebol som v každej domácnosti, ja nemôžem posúdiť, ale ako celkový dojem na mňa bol krátka návšteva, že tí ľudia boli úplne v pohode. Tak vráťme sa na záver ešte raz ku konferencii. Čo bolo alebo čo je hlavným cieľom takýchto medzinárodných konferencií podľa teba? Hlavným cieľom je vlastne vymieňať si skúsenosti a hlavne tie praktické. A samozrejme je to spolupráca, aby tie národy o sebe vedeli, o svojej kultúre a aby spolupracovali medzi sebou, čo sa môže potom neskôr pretaviť aj do ekonomickej spolupráce a proste, aby o sebe vedeli a aby nám hlavne nemali skreslené predstavy, tak ako je to na Slovensku, kde sa vlastne z médií o Bielorusku dozvieme len tedy, keď sú tam nejaké šoty z Mínska, kde nastrčené mimovládky organizujú nejaké nepokoje. A úplne posledná otázka. Sú aj bieloruské Slovánky také pekné ako slovenské Slovánky, Slovenky? Sú veľmi pekné a odporúčam si ich pozrieť naživo. Je ťažké sa tam dostať? Ťažké to nie je. Ja som osobne požiadal o vízum na konzuláte v Bratislave. Celú komunikáciu som viedol mailom. Až na konci som si bol vyzdvihnúť takéto tlačivo, ktoré som vyplnil. A tu som nalepil fotku asi vo formáte bývalej fotky do pasu. A potom vlastne, keď som absolvoval, tak do pasu bolo nalepené vízum, ktoré bolo pridelené na dohodnutú dobu. S tým, že išlo o kultúrnu výmenu, tak to vízum bolo pridelené bezplatne.
Takže ďakujem za rozhovor, ešte si pozrieme zo pár fotiek. До свидания.